nám umožnil takýto krásny priestor mať v tejto škole. Pani učiteľky slovenčinárky, poďte, ktoré vlastne lásku ku knihám pretavujú na každej jednej hodine. Nech sa páči, pani učiteľka Milena Pavlinská, ktorá nám, ako viete, nakreslila tieto knihy, ktoré, ako ste si mnohí mysleli, sú z dreva. Našich končiacich deviatakov, aby tam vložili knihy a týmto považujte náš knižný domček za otvorený.